Národnej rady. Ja sa teda k ňomu vyjadriť nemal som to v pláne, ale niečo vám o ňom poviem. Ja som sa snažil zistiť niečo viac o tomto človeku. Áno, dozviete sa, že vyštudoval nejakú školu, ale nedozviete sa, kde ten človek v živote pracoval. Nikde, on nepracoval nikde. Jediné jeho zamestnanie bolo, že bol asistent nejakého poslanca Petra. Tak zase som pátral, že kde ten človek asi dáva 500 €, tam rozdáva 800 €, dôchodcom, hasičom, komukoľvek, kto ho je ochotný voliť, tomu dá on peniaze. Kde tak asi berie tie peniaze? Potom jeden môj známy povedal, ale ty vieš jednu zásadnú informáciu, že veď jeho otec je šorf, riaditeľ našej nemocnice. Hovorím, tej nemocnice, ktorá je známa v celom okrese, sa tam chodí umierať? No áno. Tak Novomešťania môže má byť jasné, kde sú peniaze z vašej nemocnice. Rozdáva ich Miško Bartek dôchodcom. Týmto ho pozdravujem, určite bude na jeho Facebooku nejaký príspevok, že... Počkajte, natočím si to, ale tak, aby to počuješ.